máš docela dosť na hovno vzťah za sebou a kvôli tomu máš tak trošku obavy, ako bude vyzerať ten ďalší. Pokiaľ áno, tak by si mal naozaj uvedomiť jednu podstatnú vec. Nie sme všetci rovnakí. Takisto nie každý ťa vníma rovnakým spôsobom. Nie každý si bude proste vážiť to, čo budeš pre neho robiť. Nie každý to proste bude brať ako samozrejmosť. A nie každý bude ako tvoj bývalý partner alebo partnerka. Takže namiesto toho, aby si sa za mňa osobne úplne zbytočne obával niečoho, čo v podstate ani nevieš, ani nemôžeš vedieť dopredu, pretože to sa fakt, že nedá predpovedať, tak skús začať myslieť trošičku pozitívne. Alebo nie trošičku docela dosť. A naozaj si premysli, akého partnera alebo partnerku by si chcel stretnúť. Skús si to tak zhrnúť a skús na to neustále myslieť. A či už mi veríš alebo nie, tak môžem ti povedať len jedno, že presne takúto osobu si do toho života pritiahneš.